Toto nebude určite. Aj balči už niekto. Bratislava 3, moja štvrť, najlepšie je jo tu má Srb, ďalšie diamanty tam na krk, Maradona. Z Rakonskej výpravy do Malých Karpát, kde začína naša turistická túr. Prvý účastník. Čaute ľudia, ideme na Vysoká. To je druhý. Ahojte. No, ozveme sa vám z kopca. Máme menšiu zastavočku, trošku fotečky autička, takto, výhľados. Tu si fotí svoje autičko. Kurva drifteži. Čo ti chceš, ideme na to, už sme za chvíľu tam a vyrážame na tú. Presne tak, gaďovci. Keby tu je sneh, tak víš, ak to ide more. Pozri, tu Dobre, tuto. trošku sme sa Tu je nejaká chata, zabudili. pozri. Tu je nejaká chata. Ideme tam. Čak nebol tu zákaz viac, ne? No a teda už sme sa trošku možno našli. Oni sa boja, lebo... No, takže začína nám prípravička. Zaparkovali ľudia, zaparkovali sme v tomto krásnom prírode, vidíte tu ten sneh, zoberieme si paličky a ideme na to. Pobalíme sa a Kúpim, keď dáme toto si kúpim. let's go. A tu oštek? Dobre, výprava môže začať. Výprava ešte nezačala, Sme pobalení, pripravení, vyrážame. Takže prvé šlapanice. Pozdravte do vlogu. Čaute. Čaute. Už sme už síce boli, ale nevadí. Takže už sme nasadili aj paličky. Jo, šlápeme do kopca. Dole nám písalo hodinu 25. Ideme Už sme... 10 minút, takže tipujeme to ešte takú hodinku 15. A ideme ďalej, zatiaľ krásne po takéto zastiženej cestičke ideme. Pred nami máme krásny skalný útvar. A ideme ďalej po modrej. Nasadili sme vražebné tempo, aké by ich kokot. Áno, presne tak. Jaké by kráčame po schodoch, Ideme lebo dobre poznávame poschodia do piči. ľudia, kráčame, ideme. Aktuálny čas. 3/4 na biznis. 3/4 na biznis. Kráčame už Ale koľko hodín 25 teraz? minút. 13:35. Je 13:35, takúto skalu máme pred nami. A takto kráčame. A poďte sami, tu sa zoberiem. Tu ideme kráčať spolu. Tangled up in wires, I can't catch my breath. I run. Pulling deeper, I cannot confess. Drowning in the chaos, I can't catch my breath. I run. Can't coming closer, know that I'm in bed. Tangled up in wires, I can't catch my breath. I run. Pulling deeper, I cannot confess. Drowning in the chaos, I can't catch my breath. Takže čaute, za chvíľku ideme hodinku na tejto cestičke a jedeme z húru k oblakom. Čaute, pozdravujeme všetkých hejterov z Kapte. Takže máme tu zastavočku, takto pri ohníčku s chalošmi. Dáme čajík, tu máme miestečko. Hop. Ľudia, kráčame hore s diálami, jak v piči, je tu asi minus 5 až 7 stupňov. No, až 3 cm snehu a kráčame hore po našej krátkej pauze po modrej. Podľa našich výpočtov sme na druhom pohorí, ktoré by malo byť už finálne, uvidíme. Ozveme sa vám, čaute! Máme prvý výhľadosť za sebou. Poďte za mňa, chaloši. Tento výhľad. Tam ideme, ne? Ešte nejsme. Tam.
Ospravedlňujem sa za mentálne slabšieho kamaráta. Ríša to vystrími. Toto nebude určite. Ako úvod. Ľudia, už sme hore, ak vidíte. Dávame si sladkú odmenu. Každý po svojom. Toto je ten život. A to čo, jak to? Vrapila na cestách, a pošla píkeť stánu, šampaň. Ideme dole. Zostup dole. Pokračuje. Kolegovci sú šmatláci. Dole už ľudia. No, takže snáď som mi uložil ten predošlý záber. Pokračujeme dole. Dobre, takže pokračovanie musí byť na telefón, lebo kamera nám trošku oddychuje. Pomaličky sa nám stmieva pri našom dobrodružstve, ale za 15 minút sme dole. Pocity? Výborné, na budúce ideme na Krivaň podľa mňa. Je to tak. No, takže hlásime sa vám z dola, chaloši. Áno, úspešne sme zvládli túto turistickú atrakciu. Pokračujeme smer západ slnka a už bude tma. Šmykol som sa. No, takže hlásime sa vám úspešne od auta. Zvládli sme túto túru Vrakuňa na cestách do piči. Part 2 príde, keď budú penáze. Dovidен, už ja ideme domov. Už ideme ešte niekde. Dobrá túra, 10 z 10 po piči. Zvládli sme to. Hodnotíme 10 z 10. Áno, súhlasím. Minimálne 10 z 10. Minimálne. Minimálne. Počet music, baby, prosím dělej, že baví tě. Vidím na tvých očích, baby, všechno, co tam máš vyryté. Když jsme jenom spolu v pokoji, tak lítá nábytek. Nalej další, já mám dopité.